Dobré ráno, idem do školy, musím sa riadne ponáhľať, ale že riadne. Máme tu kalendár. Tu. Neviem, jak to mám otvoriť. Takto. Čo to je také? Je takto. Tak to neviem čo je, ale vyzerá to strašne pekne. Aloe vera. Počkaj. Počkaj si to sem takto. Krém. To je. Asi. Musím sa už rýchlo ponáhľať, lebo je 7:30. To je 4. Krém na líce. Tak to nevyskúšam. No a musím ja už ísť. Dobre, takže táto je tretia vec. A sú v tom aj trblietky trošku. Nie trblietky proste, ale že sa to leskne. Takže takto sa veľmi teším. A musím ísť do školy. Čus.